Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. A dneska je to také netradičné, no to je jedno proste a ideme. Takže dneska si ideme umyť touto lapkou. Si ideme umyť motorku. Dáme si to von. Ahoj. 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 Takže ja si idem zobrať motorku a idem ho dať umývať. Tam sa jej dať umývať. Takže motorku tam máme, ideme si to zapojiť. Motorka tam je. Takže to máme. To sem. Do tých výfúkov. Je to, chlapci, máme to. Šup. Je to. Tovo.
Všetky tieto zábery máte z GoPro, takže neviem, jak to bude. Nádherná. Tak. A to idem všetko povypínať a sa vám ohlasím. Takže udiali sme u konci videa. Môžete vidieť motorka. Pekná čistučka. Tu už je takto. Takže čaute chlapci, znova to musím takto dabovať. Lebo tu sa mi nenahral zvuk, pretože som mal prst na proste na tej kamere, kde má ona mikrofón. A kade vlastne ide ten zvuk, ale už som vlastne nehovoril, iba som hovoril, že som si ho troška nastriekal ako vedečkom a reťaze a tak a vyumýval hentou handrou, čo držím v ruke a potom som hovoril, že to je vlastne všetko. Takže zabudol som jednu vec, že som nenatočil to, jak som mu utieral a také veci. Ale to, keď už na budúce budem umývať ďalšiu zase motorku, tak už sa to proste vylepší, bude mať držiak na GoPro, takže na ďalšie čistenie sa môžete tešiť. Takže toto by bolo všetko, tak sa majte, čau.